25. Označme možnosť C. Do polnoci objednáš, ráno v Alzaboxe máš. Nový Nissan Qashqai. Zakladateľ segmentu je späť. Chcete ísť na dovolenku na Kanárske ostrovy? Chcete si užiť úžasný koncert kapely Daft Punk? Alebo vás skôr láka nová herná konzola značky Nintendo pre vašich najmenších? V tom prípade je táto šanca práve pre vás. Už zajtra od 18:30 môže jeden z vás vyhrať 10 000 eur. Do polnoci objednáš, ráno v Alzaboxe máš. Nový Nissan Qashqai. Zakladateľ segmentu je späť. Chcete ísť na dovolenku na Kanárske ostrovy? Chcete si užiť úžasný koncert kapely Daft Punk? Alebo vás skôr láka nová herná konzola značky Nintendo pre vašich najmenších? V tom prípade je táto šanca práve pre vás. Už zajtra. Do polnoci objednáš, ráno v Alzaboxe máš. Nový Nissan Qashqai. Zakladateľ segmentu je späť. Chcete ísť na dovolenku na Kanárske ostrovy? Chcete si užiť úžasný koncert kapely Daft Punk? Alebo vás skôr láka Do polnoci objednáš, ráno v Alzaboxe máš. Nový Nissan Qashqai. Zakladateľ segmentu je späť. Do polnoci objednáš. Ale Homora. Do polnoci objednáš. Do polnoci objednáš, ráno v Alzaboxe máš. Nový Nissan Qashqai. Zakladateľ segmentu je späť. Čo chceš? Počuj, viem, že to bude znieť divne a nebude ti to dávať zmysel, ale... Môžeš otvoriť chladničku? Môžem si niečo zobrať? Ne, len ju otvor. Dobre, Jan. Ak ju otvoríš, môžeš si zobrať, čo len chceš. Čo len chcem? Áno. Aj cukor? Jasné. Do polnoci objednáš, ráno v Alzaboxe máš. Nový Nissan Qashqai. Zakladateľ segmentu je späť. Chcete ísť na dovolenku na Kanárske ostrovy? Chcete si užiť úžasný koncert kapely Daft Punk? Alebo vás Dobrý skôr deň. láka Ak máte otázky ohľadom inštalácie alebo používania našich produktov, stlačte jednotku. Pre informácie k reklamačnému poriadku alebo vrátenia tovaru bez udania dôvodu, stlačte dvojku. Pre ďalšie možnosti vrátane hovoru so živým operátorom, stlačte trojku. Dobrý je Marek pri telefóne z HSNC Slovensko, ako vám môžem pomôcť? Dobrý, mám menší problém s vašou chladničkou. No, o čo sa jedná? Porucha kompresora, problémy s tesnením dverí alebo poškodený termoelektrický článok? Nedá sa otvoriť. Jasné, rozumiem. Mohli by ste mi prosím vás povedať, aký model chladničky máte? Štítok sa väčšinou nachádza na dvierkach znútra. Áno, hneď vám poviem. Do polnoci objednáš, ráno v Alzaboxe máš. Nový Jasné, rozumiem. Mohli by ste mi prosím povedať, aký Nie. model Takže vám nejde otvoriť. Áno. Máte po ruke obyčajný šrubovák? Asi, hej. Mám. Čo teraz? No, tak choďte pred chladničku. Som tam. Perfektné. Teraz ten šrobák strčte do riti a otvorte tú chladničku s vašimi plesivými, obsratými rukami. Čau, čo je? Za 10 minút som tam. Kde? U teba, však som ti pred pol hodinou písal, že prídem.
Máš nejaké pitie a jedlo? Aha. Super, potom mi otvor. Potom mi otvor. Haló? Haló? Bože, táto dnešná mládež. No čo, už si vybral hru? Čo si taký vysušený? Chceš? Nalej mi trochu. To odkiaľ máš? Čo? Ten čaj, odkiaľ si ho zobral? Z kuchyne? Kde z kuchyne? Z chladničky? Otvoril. Ti jebe, nemáš ruky? O môj Bože, proste otvor. No dobre. Do polnoci objednáš, ráno v Alzaboxe máš. Nový Nissan Qashqai. Zakladateľ segmentu je späť. Chcete ísť na dovolenku na Kanárske ostrovy? Chcete si užiť úžasný koncert kapely Daft Punk? Alebo vás skôr láka nová herná konzola značky Nintendo pre vašich najmenších? V tom prípade je táto šanca práve pre vás. Už zajtra o 18:30 môže jeden z vás vyhrať 10 000 eur. V hre Link Plus boli vyžrebované tieto čísla. 3, 15, 4, 25, 64 a 19. Minulý týždeň si výhru odniesol rybár Joško Golonka zo Žabokriek nad Nisou. Gratulujeme dnešnému výhercovi a vidíme sa na budúce.